Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, žiadnu napovednú, žiadne ovplyvnenie. Buda, ideme od konca. Ačko. Živočích. Nemecký, neapolský. Master. Labradorský retriever. Windich. Najstarší most Písek, ktorý obrazec sa to otáča, ktoré tu musí byť biele, srdce musí byť tiež biele a otočené nadol. Takže biele srdce nadol, to je jedine tu v D-čku. 19 krát do finále Grand Slamu Lendl. Jaroslav Marman, šialene smutná princezna. Král Dobromysl. Král Jindřich. Král Jindřich. 4 životy. Neurčité zájmeno. Indefinitný. Jaromír Nohavica, Ostrava. Meno umelo vytvoreného jazyka Esperanto. Prísudok. Predikat. 4x7 je 28, 2x8 je 16. Život späť. Zákaz sviestu. Bicyklo. Mr. Bean. Adam a Eva, Kain a Abel. Manželka prezidenta Beneša. Jana alebo Hana z tých dvoch. Takže Hana. O 7, o 14, o 21, o 28, o 35, 115. Hora na obrázku. Pradied kráľovský lisa, hora Snežka. Dáme pradied. Nie, Snežka. Tak to vyzerá Snežka. Tu by mohol byť Shakespeare. Bielkoviny, proteíny. Malá dáma, kabát. Bez sa tam nedostane myš. Myš áno, mačka. Myš a mačka. Najmenšie číslo, presunieme do zápalky 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, 3, 3, 3. Skyfall, Adele.
Najväčší kraj 29. Športová gymnastika. Disco príbeh. Eva Romani. Neviem. Ak. Mesto na obrázku. Epilosov. Ep. I. Nie. Nikulovice. Na I. Nie. Fotrovice. Fotrovice. Novodomice. Na O. V. O. Do. O. Novodomice. Situácie zámeno. Zbabelci. Škvorecký. Artemislov. Čo tam nepatrí. Takže takto. Ktorý vyzerá inak. Tieto sa skôr tak pri sebe, nie? A toto ako keby oproti. Alebo to len otočené. Pravý uhol je aj tam. Tak v čom sa to môže líšiť? 4 čierne výbežky, 4, 2. Tie výbežky nejako tak zvláštne, dáme očku. Štát Nevada. Dám Wyoming, Oregon, Wyoming. Nickelback. Z týchto dvoch. Máme tohoto. Krager. Tri životy. Quentin Tarantino. X, Y, Z, obyčajné večko, čiže Ačko. Potom Čína alebo Malajzia. Dáme Čínu. O 8, potom o 16, 24. 32, 40, 131. Pelíšky, žebek. 1000. Milénium je 1000. Komisár Ladvinka. Fackovanie. Eiffelová väž, dal by som asi 400. Aká rieka je na obrázku? Temža? Nie. Dunaj. Že by to bola Budapešť. Dva životy. Živočích. Kulohlavec,
Černý Terek, Africká, Ďas Morský, dáme Ďas. Staršia doba kamenná, paleolit. Toto je Bruce Springsteen. Členom Európskej únie Turecko, živočích, sekáč, švábku, ešte hrobárik, zlato očka, hrobárik malý, sekáč rovatý, dáme sekáč rovatý. Ten hrobárik ma lákal, ale potom sa pozrel na hlavu. 2011, čiže by jeden život medzi najväčšie hudobné Dvořáková pevnosť, to sa mi ako nezdá. Aká česká památka, hrad Lednice, dáme Lednice alebo Valtice, Lednice Valtice. Takže Valticami končím.